Čau, zarec, ja som Majo a vítam vás u môjho ďalšieho videa. Vlastne video z hry Magario a si myslím, že by sme sa na to mohli rovno vrhnúť. Si dáme nejaký skin. A tu včielku. Dáme si Spidera. Použiť tak. Krížik máme 120 money a ideme na to. No, nebo sa spavneme a je hneď po nás, tak čo iné by sme mohli čakať, nevadí. Môže, tak teraz sa no, ako budeme mať taktiku. Keď sa dosť najmä a budeme veľký, tak budeme z menších. Čo je asi jasná taktika. A vyhýbať sa strašne veľkým. No, nemo strašne veľkým, ale tým, čo keď sa rozpolia, aby nás že by nás zožrali. Tak. To je tu docela dosť týchto veľkých debilín. Možno keď sa čo vám dáva? Sice dosť dlho som nehral Agario, ale tento má mega strašne dobrý skin. Chcem sa hneď od koľkátého levelu je, pretože ak od nejakého veľkého, tak potom čakajte častejšie videá z Agaria. No, nejaký sme ešte stále malinký. Ten veľký nás prenásleduje. Kokos. Chcú navzájom požrať, čo je dobré. Aspoň chcú dožrať nás. To je menší, to by som mohol zožrať. Tak poď, nakuťakuť. Francúzsko, poď druhý Spider. Oči. Nemôže nás zožerať, dobre. A ja si teraz drhám, tomu zožerem pár tých kuliek. Teraz sa musím nafeedovať, nafeedovať a spojiť. No, zežer sa už. Choď preč, nezožereš mi moju kulku. Ne. Prečo je... nevadí, musíme teraz sa hlavne nafeedovať. Tohto by sme mohli dať do rohu. Ale je moc rýchly. Tým, plomba, poď sem. Jaj. Jaj. Máme iba 200... Aha, to je... Dočkať. Rád by som chcel vedieť, koľko máme práve teraz body pointov. Poland, poď sem. Poland. Shit this. Dobre, tak nič. To je docela dosť. Nevýhoda je, že keď ste veľký a nemáte... No, nie keď ste veľký, ale proste... že niekedy nemáte čo jesť. Ako nie jesť, ale keď už dlho proste ste nič nezjedli, tak sa vám míňajú pointíky. A tento ma si zožere. Argint. Cujka. No dobré. Tento nám bude chcieť zožrať túto menšiu polku. Tak, začíname byť docela veľký. Už by som sa mohol spojiť. Tak zožer sa. No.
Ja som to vedel. Open Shop. Tieto sú pekné. 668. Si vyberiem nejaké nové. Ach ja, 3000 až. Nevaj. Dámy a pani, tento za 4445. Nie, 4450 je strašne dobrý. Ktorý no, mohli by sme si kúpiť buď Madballs Dust Brain alebo Madballs Oculus Orcubus. Oculus Orcubus, jaj. Neviem, mohli by sme si dať party. Join. Aha, počkať. Party, create a... No, poď už, copy a play. Jaký connecting? Jaj. Nevadí. No to je skin, perfektné. Nevadí, začneme pekne od základov. No to je dobré, že celkom sú to aj AFK hráči, čo je dobré na pointíky, len sú moc rýchli, keď ste väčší. A takto rýchlo aspoň budete veľký. O, ty vole. Ja. Tak jo. Bullshing with Facebook. Copy a play. Nevypadávaj Wi-Fi na. Tak teraz dúfam, že to už nevypadne. Videa Zagaria nebudú až tak moc dlhé, pretože je to trošku také, nie že suché, ale proste tam žiadna hudba a neviem, prečo by som mal natáčať z tejto hry aj docela dosť dlhé videá. Stačí na videa Zagaria stačia podľa mňa 10 minútové videá. Dobre, idem preč. Ty vole, on s tým chce držať. Jaj. Mám chuť niekoho zožrať, ale neviem koho. Dobre, padám, budem tí držať asi zjavne spolu. Že bolo niekedy, sú takí niektorí vychcaní, že sa robia, dávajú pointíky, že budeme kamaráti a tak, a zrazu keď oni sú väčší, tak proste vás zožerú. Ako teraz mňa síce so mnou neboli priatelia, ale nevadí. Dáme si nejaké free, sorry, dobre, zavřít. Free 20 coins, dobre. Dobre, tak. Sweet offers, čo je zase toto? Získať. Počkať. Ktorý to 20 coinov. Tak. Získať. A tak to je stávkovanie, tak to nebudeme. To je to také za dosť veľa peňazí. To je stávkovanie. Nejakú minihru si vyskúšame, napríklad túto 86 Clash of Clans. Tak tak čo tam je? A nepoužívajte môj e-mail, pretože to by dopadlo moc zle. Pointíky, afro, jasne ma, tak. Video sa blíži ku koncu, tak teraz vlastne keď ma zožerú, tak ja sa s vami rozlúčim. Aby to malo takú harmonizáciu, proste, že video má 5 minút, tuto lag to bude. A nie, to iba tak vypadalo. To je Creepel. A tuto je strašne veľa pointíkov. Možno toto video bude dneska niečo trošku dlhšie.
Tak, dobre. Sme trošku ušli, ale oni sa sem blížia. Blížia. Poď sem. Panda, poď sem. Nič sa tu také nedeje. Len žerem niektorých malých hráčov. Možno toto video bude trošku dlhšie, keď sme takýto veľkí. A viete čo, ja spravím toto, že je také prvé video ako na... Dobre. Dávam tomu poslednú šancu a keď teraz zomerem, tak proste to končí. Jakých párty? Co? Dneska sa chcem dostať aspoň do top 10. Tak to... Dámy a páni, dneska keď sa nedostaneme do top 10, tak... Proste video, jak niečo, čo nemá byť. Zase mi to nedá skin, jaj. Nevadí, začíname pekne od základov. Tak. No poď, feeduj. Čilo by sa ma nieko ako spoluhráča, ten mi ma feedoval, ja by som potom bol veľký, potom by som ho zožral a tak. Len jedna nevýhoda, keď ste veľký a je pri vás taký väčší, tak proste do vás vystrelí tú guličku, ktorá vás rozštvrti a potom vás zožere. Ja si myslím, že pre toto video to bude všetko a ja sa s vami lúčim a nezabudnite dať like, odber a nejaký ten koment. Tak, čus.